já. V škole ste sa vždy predbiehali. Ale mali ste sa radi, nie? Mali. S kým si sa mala rada? No s tým primárom, čo mi ponúkol prácu v Ostrave. Boli sme spolužiaci, ale hlavne veľmi, veľmi dobrí kamaráti. Áno, a to je pre maminku dobré. Nebude aspoň medzi cudzími ľuďmi úplne sám. No. Keď chceš, tak ti po obede môžem ukázať fotky toho bytu. Mala by si tam o mnoho väčšiu izbu ako tu. Vyzerá to tak, že do tej Ostravy predsa len pôjdete. Ja nepotrebujem väčšiu izbu, páči sa mi tá. Lili, teraz nebudeme o tom hovoriť, teraz jedz, dobre? Ale o čom máme ešte hovoriť? Do Ostravy sa nedia hotovo. Lili, prestaň kričať, prosím ťa. Znamená to, že sa tam predsa len sťahujete? Neviem, iba zvažujeme. Daj jej čas.